Pozdravujem vás, priatelia, vítam vás pri ďalšom matematickom videu a dnešnou témou je aritmetická postupnosť. Máme tu takýto zápis, pri ktorom si zároveň zopakujeme, ako sa rieši sústava rovníc. Na úvod by som ale niečo povedal k základom aritmetickej postupnosti. Čo nám platí pre n-ty člen? Toto. N-ty člen sa rovná A1 plus n-1 v zátvorke krát D, kde D je diferencia, rozdiel medzi dvoma po sebe nasledujúcimi členmi. No ale potom je tu, že S3 rovná sa 12, čo je súčet prvých troch členov, že je 12. Všeobecný vzorec pre súčet aritmetickej postupnosti je n-pol v zátvorke A1 plus AN. To tu použijeme. Samozrejme, toto je malé S. To je dosť dôležité, ja to zdôrazňujem, matematika aj fyzike, veľké S je povrch napríklad. Malé S je súčet. Tak, poďme to riešiť. Čo bude dôležité tu najprv napísať? Zapíšeme ten súčet pomocou tohto vzorca a n-té členy zapíšeme pomocou prvého. Čiže druhý člen, podľa tohto vidím, že je A1 plus 2 minus 1 krát D. Čiže toto je druhý člen, A1 plus D. Ako bude vyzerať piaty člen? A1 plus 5 minus 1, 4D rovná sa 90. Čo tu? S3. Takže 3 polovice. A1 plus A3, že? Lebo n je 3. A A3 zapíšem ako A1 plus 2D. To sa rovná 12. No, už som to trošku pouštil však. Teraz čo? Roznásobím zátvorky. Päť A1 plus 5D. Sedem A1 plus 28D rovná sa 90. A tu vnútri je toto ako keby 2 a 1. Čiže 3 polovice krát 2 a 1 plus 3 polovice krát 2D rovná sa 12. A1 dáme dokopy, D dáme dokopy, čiže 12 a 1 plus 33D a tuto dole si všimnite, že tieto dvojky môžeš vykrátiť. Toto tiež. Čiže dostaneš 3A1 plus 3D sa rovná 12. Akože vedel by som ešte túto rovnicu napísať tak, že by som to podelil celé trojkou, toto tu, takže by som vlastne dostal čo? Tu by som dostal 4, a vyzeralo by to takto. A1 plus D rovná sa 4. No, a teraz eliminačná metóda. Ako zruším jednu premennú? Tak by som, nemusel som to urobiť, to delené trojkou, ale mohol. A teraz to vynásobím minus 12. Takže tu dostanem vlastne minus 12 A1 minus 12D sa rovná minus 48. No, dostal by som to isté, ako keby som tú pôvodnú rovnicu s tými trojkami vynásobil minus 4, že? Ale je to jedno. No a teraz, čo dostanem následovne?
12a1 minus 12a1 sa zruší. 33d minus 12d je 21d. A 90 minus 48 je 42. Z toho vyplýva, diferencia je 2. No a teraz ako zistím A1? Dosadím si to niekde do ľubovolenských rovníc, kde mi to najviac vyhovuje. Napríklad, mne to vyhovuje tu, v tomto momente. A1 plus D rovná sa 4. Čiže A1 plus 2 rovná sa 4, takže A1 sa rovná 2. Čiže takto sme vypočítali tú sústavu rovníc. Hej. A1 je 2, aj diferencia. Ak sa ti moje video páčilo, daj odber, daj like. Teším sa na budúce. Ahoj.